Čaute všetci, Mastering vás tu víta u môjho ďalšieho videa. Dneska si zahráme novú hru na iPixely, volá sa Disasters a môžeme ísť na to. Máme tu Meteorite Shower a Werewolf, takže zatiaľ to je v pohode, ale bude to ešte oveľa horšie. Teraz je to proste úplne že v chile a môžeme sa tu prechádzať po dome. Ale keď tam už bude viac vecí, tak už budem musieť ako sa snažiť. Dosť sa snažiť. Ako teraz je Flooded Acid Rain, čo je asi tá najhoršia kombinácia. Lebo musíš ísť hore, ale nemôžeš ísť úplne hore, pretože tam je Acid Rain. Ako sme začali v pohode, to už začína byť trochu hrozné, ale tuto je to docela, že ako chile. Tu ten rain nejde. A sme aj vysoko, takže to nejak prežijem. A mojou jedinou úlohou je vyhrať. Nič vás nechcem, len aspoň jednu hru vyhrať. Zatiaľ žije 12 ľudí, takže to asi také ťažké nie. A ďalšia katastrofa je Lightning. Au. Tá voda už ide sem, takže už to tak v pohode nie je. Ona ide trochu moc rýchlo. Ježišimaria. On ma ten blesk odpalil do vody. A ďalší blesk. Nemyslím si, že moc dlho ešte ako prežijem. Ale idem sem. Dúfam, že do mňa znova netrafí blesk. Máme 10 sekúnd. A mám 2,5 srdiečka. 2 sekundy. Zvládol som hneď prvú hru vyhrať, ale ideme ešte ďalšie. Máme tu ďalšiu hru. A idem niekam vyššie. Ale neviem kam. Idem asi do tej bielej budovy. A máme znova Meteorite Shower. Meteorite Shower je docela jednoduché prežiť, ale ono môže do teba trafiť aj cez okno, pretože som si myslela, že tie meteority idú ako rovno proste len padajú. Ale oni idú do šikma, takže aj cez okno ťa môžu trafiť. Nedávajú moc damage, ale dávajú docela veľký damage. Tuto už trafil meteorit. A ono najhoršie je, že tu všetko horí. A srdiečka sa ti naregenerujú, takže keď si ubereš, tak potom sa ti už nebudú regenerovať naspäť. No tak ja som mŕtvy. Bol ten Werewolf. A ešte som spadol do ohňa. Mám pocit, že každú hru musím spadnúť do ohňa. Neexistuje hra, ako kde by som proste nespadol do ohňa. To je hrozné, lebo ten oheň ťa stále hituje. Ešte tam bol aj ten Werewolf. Ideme ďalšiu hru. A teraz by som chcel vyhrať znova. Ktorú hru by som nechcel vyhrať, že? Dúfam, že sa mi to podarí. Počítače. To má byť akože klávesnica. Neviem, či to má byť teda klávesnica, ale keď to má byť klávesnica, tak by mohla byť pred počítačom, ale asi to klávesnica nie je. Máme Hot Potato a Zombie Apocalypse, takže to je ešte v pohode. Ono, keď nesretneš presne malého zombíka, tak sa to docela aj dá. Alebo keď to nie je všetko zničené a nemôžeš nikam utiecť s tým zombíkom. Teraz je to ešte nuda. Teraz sa len čaká, kým pôjdu ďalšie katastrofy.
Idem hore. A dúfam, že nebude acid rain alebo meteoric shower. Je dragons. To tiež nie je moc dobré. Ale hore je to v pohode, aspoň ich budem vidieť. Mám prejsť na tú ďalšiu budovu? Ako, neviem. Ja som tu v pohode, nechcem riskovať. Zrovna na mňa ide drak. Ten drak ma odpálil až úplne Dobre. Ja som toho draka videla, ale on išiel moc rýchlo a zdalo sa mi, že ma netrafí, keď tak pôjde, ale on zatočil na mňa. Vyhral som aspoň jednu hru, takže som spokojný, ale ideme ešte ďalšie hry. A dúfam, že sa mi bude dariť ako lepšie. Zatiaľ som aspoň jednu hru vyhral, ale tie ďalšie dve boli doslova na nič. Ale aspoň som nespadol do ohňa. Takže som rád, že som nespadol do ohňa. Lebo spadnúť do ohňa je fakt hrozné. Tá voda je tam na to, aby si do nej skočil. A ja som ako vážne spadol na schod. Niekedy mám pocit, že som fakt neschopný. Tá voda je proste úplne dole. Môžem do nej skočiť a som skočil na schod. Idem to vyskúšať. Aspoň, že som sa trafil. No tak, nie. Ne. Nemal som skákať. Oni nám tu zatrasili cestu. Tak dúfam, že nebude fladiť. Keď bude fladiť, tak sme mŕtvi. Ináč je dragon, to som si ani nevšimol. Aha, tak ďakujem. Je fladiť a my sme tu. Idem niekam. Prečo som skákal dole? No tu, aspoň. Dobre, som v pohode. Žijem. Nejak som sa dostal hore. Ten drak skoro ma trafil, ale som sa mu vyhol. To som sa tam. Asi nie, že? Neviem, naši sú tu tie slimy. Pre boha, dobre. Ten drak ma asi fakt chce zabiť. Dúfam, že nepôjde po mne zo spodu. No, dobre, som v pohode. Ideme na poslednú hru. A bolo by pekné, keby som vyhral prvú a poslednú hru. Takže dúfam, že vyhrám. Idem znova sem, ale už nebudem skákať dole, lebo to dopadne tak, jak vtedy. Povedal som, že nebudem skákať dole. Samozrejme, že skočím dole. Nechce zhodiť, alebo čo? Shifty. Nechcem, aby ma zabili. To sa mi páči. Mám to vyskúšať? Tak to nevyskúšam. Ale ako, no, zrovna tomu Drobless. Ale keby im bola potopa, a nebolo by nič ako acid rain, ani blesky, ani nič také, a sú znova drasy inač, tak by to bolo celkom v pohode. Ahoj. Máme zhodiť? Koľko má? 15. Ja mám 15. Ja neviem, akože rozmýšľam. Ono to je, že normálne sprcha. Dobre, idem preč. Dobre.
Dobre. Kamo, on nabehol do kúpeľne proste drak. Ešte mám 40 sekúnd a je v klady. Ja mám... No, dobre. Sa mi to prestáva páčiť, aby som pravdu povedal. Už to je docela ako nebezpečné.